Poprvýkrát sa na veľkom platne objaví Brainiac, jedna z najinteligentnejších a najnebezpečnejších entit DC vesmíru. Hlavného záporáka nového filmu Man of Tomorrow stvárni nemecký herec Lars Eindinger. Brainiac nie je len Supermanov nepriateľ. Je to mimozemská umelá inteligencia s extrémne vyspelým intelektom, ktorý ďaleko presahuje ľudské chápanie. Jeho cieľ nie je chaos, ale absolútna kontrola prostredníctvom poznania. Zbiera, archivuje a vlastní vedomosti celých civilizácií, často za cenu ich úplného zničenia. Jednou z jeho najznámejších schopností je zmenšovanie celých miest, ktoré uchováva ako trofeje svojej dokonalosti a dôkazy vlastnej nadradenosti. V hierarchii DC vesmíru stojí nad Lexom Luthorom. Kým Luthor nenávidí Supermana z osobných dôvodov, Brainiac ho vníma ako anomáliu, ktorú treba analyzovať, pochopiť alebo odstrániť. Je chladný, kalkulujúci a vždy o krok vpred. Paradoxne jeho najväčšia slabina je to isté, čo z neho robí hrozbu. Pre Brainiaca neexistuje morálka, len poznanie a moc, ktorú z neho čerpá. Neschopnosť chápať emócie, morálku a chaos života. A práve preto je jednou z najnebezpečnejších entit DC vesmíru. Nemecký herec, ktorého tvorbu osobne nepoznám a ktorý pôsobí prevažne vo filmoch z Nemecka, ma zaujal natoľko, že som si hneď našiel jeho film Umieranie, ktorý si plánujem pozrieť čo najskôr kvôli zaujímavému scenáru a pozitívnym hodnoteniam. Rovnaký postup som zvolil aj pri obsadení Johna Stewarta hercom Aaron Pierre v pripravovanom seriáli Lanterns, ktorý vyjde ďalší rok na platforme HBO. Avšak v jeho prípade som išiel skôr akčnou cestou a pozrel si Rebel Ridge. Tak čo, tešíte sa na nového záporáka ďalšieho Supermana? Ak sa ti video páčilo, nezabudni mu dať like a sleduj pozrete.sk na týchto sociálnych sieťach. Ahojte a prajem pekný zvyšok dňa.